Koho zastrelili? Nikoho. To len starý bataj mal nejaké vidiny, zober si. Ale veď včera niekoho zastrelili, však starý otec. No stále musia cvičiť strelbu. Aj v noci? Majú aj nočné cvičenia. Pohraničiari zastrelili tých Poliakov, čo sme ich počuli. Nech chlapec vie, kde žijeme. Nič také sa nestalo. To len starý bataj sa robí zaujímavý. No hlavne, nech to všade rozpráva, potom si po neho prídu tajní. Mohol by som ísť von? Nie, Petri, nie. Majú všade hliadky. No poď. Dáme si lekciu nemčiny. No pravda, že nemčina.